31. január je posledným termínom na podanie daňového priznania. Týka sa to tých, ktorí v minulom roku prestali byť, alebo sa naopak stali vlastníkom, správcom, nájomcom či užívateľom nehnuteľnosti. Rovnako si túto povinnosť treba splniť aj v prípade, že ste sa stali vlastníkom psa, alebo ste začali prevádzkovať predajný automat alebo nevýherný hrací prístroj. Tlačivo k tomuto priznaniu je zverejnené buď na webovej stránke mesta Miava v sekcii tlačivá formuláre, alebo si ho môžu občania osobne vyzdvihnúť na oddelení dania poplatkov tu na mestskom úrade. 31. január je aj zároveň konečným termínom, do ktorého môžete požiadať o zníženie poplatku za komunálny odpad. Nárok na zníženie alebo odpustenie poplatku za komunálny odpad za zdaňovacie obdobie roku 2019 majú občania. Predovšetkým tí, ktorí študujú alebo pracujú mimo mesta Mijava, sú v zahraničí alebo v zahraničí, pracujú v turnusových termínoch a občania nad 62 rokov. Nárokovať si naň ale môžete iba v prípade, že k 31. decembru 2018 nemáte za odpad žiadny nedoplatok, inak vám nárok zaniká. Zľavy sa pohybujú v rozmedzi 25 až 100 Žiadosť o zníženie či odpustenie poplatku je potrebné odozdať takisto na oddelení daní a poplatkov na prízemí mestského úradu. Občanom nad 62 rokov je zľava poskytnutá automaticky. Občania nad 62 rokov majú 25-percentnú zľavu na poplatku. Tí, ktorí študujú alebo pracujú v zahraničí alebo v turnusovom režime, tak tí majú 50-percentnú zľavu. No a tí, ktorí sú dlhodobo neprítomní na miave a doložia potrebné potvrdenia, tak majú vlastne odpustený tento poplatok celkom.